výrazne sa zmenšuje podiel ľudskej sily na výrobe farby. Snažíme sa vyrábať farbu takým spôsobom, aby výsledný produkt bol čo do kvality porovnateľný s konkurenčnými zahraničnými náterovými systémami a aby bol na druhej strane konkurencieschopný, čo sa týka ceny. Samotný vývoj farby alebo nového typu farby trvá niekoľko mesiacov, v niektorých prípadoch je to viac ako 1 rok. Už keď je teda známy výrobok, ktorý chceme vyrábať, takýto proces trvá niekoľko dní. Chemolak je, tak povediac, sezónna firma. Sezóna začína v jarných mesiacoch, predovšetkým teda príchodom teplejších dní. Apríl je už tým prvým mesiacom, kedy sa čísla predaja výrazne zvyšujú.